V dnešnom EFT ťukaní sa pozrieme na naše pocity viny, na chyby, ktoré sme urobili my sami a na to, ako ich prijať. Tak, zhlboka sa nadýchnite, vydýchnite a ideme na to. Napriek tomu, že som v živote urobila veľa chýb a mnohé z nich ľutujem, nikdy sa nezbavím pocitov viny. A viem, že už to nikdy nezmením. Prijímam, že som ich urobila. A že veci sú také, aké sú. Rozhodujem sa prijať seba, aj to, čo som urobila. Pretože viem, že vtedy som to nevedela urobiť inak. A robila som všetko najlepšie, ako som vedela. Rozhodujem sa zobrať si z toho poučenie a viem, že v budúcnosti to môžem urobiť inak. Je pre mňa bezpečné prijať moje chyby a to, čo som urobila. Nadýchneme, vydýchneme.